Po skúškovom a dlhšej dobe pokračujem ďalšou knihou a to je práve Nástroje titanov od Tima Ferrisa. Ak ma sledujete na Instagrame, už dávnejšie ste si mohli všimnúť túto knihu, no dostal som sa k nej a videu o nej až teraz. Kniha má niečo cez 700 strán a je preplnená informáciami, ktoré by mohli zaujímať naozaj každého sledujúceho toto video. Každý si v nej niečo nájde. Niečo preskočí, no niečo ho naozaj chytí. Miesto toho, aby som to hrotil a robil 25-minútové video o všetkých zaujímavostiach, som sa rozhodol pre viac pár minútových videí, aby sa to dalo aj pozerať. Dlhodobú pozornosť si radšej nechajme do školy. Takže o tejto knihe uvidíte ešte pár videí, možno však nie presne za sebou. Táto kniha je síce drahšia, niekedy by som si ju asi ani nekúpil, no človek sa mení a zistil som, že mať takúto knihu fyzicky doma a zapisovať si do nej poznámky a vyznačovať je oveľa lepšie, ako na tom šetriť. Link bude v popise ako vždy. V dnešnom videu sa budem venovať 10 nápadom. V tejto knihe tým spovedá viacerých úspešných ľudí, podnikateľov, športovcov, vedcov, umelcov, no proste asi fakt každého. Jedným z nich je aj James Altucher, investor, podnikateľ a autor veľkého množstva kníh. Vec, ktorá ma zaujala najviac, je, že odporúča zapísať si každé ráno do svojho denníka alebo nejakého zošita 10 nápadov. Tvrdí, že takýmto cvičením sa dá vytrénovať, citujem, sval nápadov a dôveru v schopnosť tvoriť na počkanie. Rovnako tvrdí, že pravidelné precvičovanie je oveľa dôležitejšie ako samotné nápady. Nápady sa môžu týkať hocičoho. Školy, športu, práce, zdravia, zábavy alebo vzťahov. A ešte viac ma zaujala časť, kde hovorí, že ak neviete napísať 10 nápadov, napíšte ich 20. Keď som to prečítal, samozrejme, že ma napadlo, čo to trepe, ale časom mi to došlo. Ak nedokážem napísať 10 nápadov, pravdepodobne chcem, aby to boli dobré nápady, veď kto nechce. No, tam je chyba. Jasné, že sme perfekcionisti a práve to nám bráni tvoriť veľa nápadov. Ako náhle ste sa zasekli po 3, 5 alebo 7 nápadoch, začnite písať aj tie najbláznivejšie, najviac primitívne, alebo naopak veľmi prešpekulované, priam až nemožné. Čokoľvek od zahodenia mobilu, kúpi koňa alebo návštevy múzea v Litve. Týmto sa zbavíte pút, ktoré vás držia od písania nápadov a uvidíte, že niekoľko nápadov z tých všetkých, ktoré časom napíšete, budú naozaj super a zmenia vám život. Oplatilo sa to Jamesovi, aj Timovi ako autorovi knihy a pomáha to aj mne. V malom, ale pomáha. Ku nápadom si potom urobte druhý stĺpec a napíšte si ku každému nápadu prvý krok. Netreba nič viac, iba prvý krok. Či už to je hlúposť, alebo nie. Nech to je čokoľvek, prvý krok môžete väčšinou urobiť za pár sekúnd a hlavne zadarmo. Väčšinou to je nejaké vyhľadanie informácií. Ak to je naozaj dobrý nápad, ďalej sa pohnete oveľa ľahšie. Samozrejme, že robiť každý deň zoznamy nápadov o jednej konkrétnej téme je vyčerpávajúce a namáhavé. Práve preto je zároveň v popise link na moju stránku, kde som narýchlo načrtol pár tém, ku ktorým môžete písať svoje zoznamy. Toto bolo asi všetko z dnešného videa. Link na článok, ako aj na knihu, bude dole v popise. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a každý jeden odber. Vidíme sa na budúce pri ďalšom videu.